Nájdete svoj top talent skôr, než to urobí konkurencia. Vedeli ste, že až 70% vysoko kvalifikovaných profesionálov nikdy neodpovie na pracovnú inzerciu a že až 30% z tých, ktorí sa prihlásia, bežne zmizne cez medzery vo výberovom procese. Strácate čas, strácate príležitosti a hlavne prichádzate o talent. Preto sme tu ale my, Blockstaff. Sme technologická náborová agentúra, ktorá svojim zákazníkom pomáha získavať špičkových odborníkov v špecifických segmentoch ako dátový manažment, umelá inteligencia alebo blockchain. S nami získate efektívnejší, presnejší a rýchlejší náborový proces. Čo to však znamená v praxi? Precízne cielenie. Identifikujeme a oslovujeme pasívnych kandidátov, ktorí by sa k vám inak nedostali. Moderný prístup. Využívame technologické nástroje, agilné postupy a dátové analýzy pre maximalizáciu vášho úspechu. Globálna sieť talentov. Budujeme aktívnu sieť odborníkov po celom svete. A samozrejme merateľné výsledky. O 60% rýchlejšie obsadzovanie pozícií, 75% zlepšenie konverzie pohovorov a viac než 50% úspora nákladov. Neuspokojte sa s priemernosťou, ak môžete dominovať v Real Talent. Vyplňte formulár nižšie a my sa vám radi ozveme.